Čo vás napadne ako prvé, keď počujete slovo Halloween? Sviatok, masky, nuda či zábava? Študenti gymnázia v Snie to majú jasné. Dňa 29. októbra sa obliekli do oranžovo-čierneho oblečenia, ktoré po niektorí doplnili aj maskami. Pripomenuli si tak sviatok Halloween. Je to anglický sviatok kostýmov. Okrem toho, že si tak pripomenuli sviatok Halloween, ten, kto prišiel oblečený v halloweenskom štýle, vyhol sa skúšaniu a písomkám. Dnes sme si sľúbili, že si napíšeme kontrolnú písomku s tom, čo sme sa učili programovať minulé. Prečo nie? Teraz neskúšame? Ešte nie, lebo všetci boli v maskách, tak nikto neskúšal. Teórie o vzniku tohto sviatku sú rôzne. Jedna vraví, že ľudia vyrábali svietniky z tekvíc, ktorými odprevádzali duše zomretých. Iná zase vraví, že ľudia si pomaľovali tváre a obliekli masky, čím sa chceli uchrániť pred zlými duchmi. Nám je však najznámejšia tá, v ktorej deti oblečené v rôznych maskách klopali na dvere, spievali a dostávali za to cukríky. Ako sa zmenili inovácie oproti minulému? Tak myslím si, že trošku viac sa to rozšírilo pomedzi žiakov. Aj táto dnešná akcia Halloween poňali ju úplne perfektne, si myslím viacerí, čo budeme môcť vidieť neskôr aj na fotografiách. Takže vidím na chodbách mnoho tvári, mnoho žiakov oblečených oranžovo-čiernych farbách, takže myslím si, že super, je to lepšie. Takže zapojilo sa do toho viac žiakov ako v minulom školskom roku? Rozhodne áno, určite.